34-ročná Playboy modelka Kris Galera vyhlasovala, že je odhodlaná vstúpiť do zväzku manželského. Na tom by nebolo nič zvláštne, keby si Galera neplánovala vziať samu seba. Na svadbu dorazila s kyticou a v bielých šatách. Uviedla, že k tomuto kroku sa rozhodla preto, lebo sa vo viacerých vzťahoch sklamala. Vnímala to aj ako protest proti manželstvu a tiež oslavu svojej sily a nezávislosti. V posledných dňoch sa však modelka zverila, že tento nezvyčajný manželský život ju už príliš nenapĺňa, takže sa napokon rozhodla pre rozvod. Chce totiž opäť chodiť na party ako slobodná žena. Je to šílené. Tomu by som chcel povedať, že všetci chápeme, prečo sa rozvádza. Ale čomu nerozumieme, prečo sa brala. Toto je... A ja len dúfam, že ten rozvod prebehne kultivovanie, civilizovanie, nie tak ako Johnny Depp a Amber Heard. Že Chris nebude obviňovať Galeru, že keď sa opila, tak ju zneužívala emočne a sexuálne. A zas Galera nebude obviňovať Chris, že keď bola triezva, tak ju neustále ponižovala a hovorila jej, ty si hviezda, pozri si, aká si škapá, tak podobne. A hlavne, nech sa nesnaží jedna z druhej urobiť vdovu. Tento príbeh má logiku, lebo ja si myslím, že najťažšie je, aby človek vydržal sám so sebou. Najmä, ak sa pozná. Dobre, tak vie, ako si môže ublížiť a vie, čo na to. Čiže ja chápem, že nakoniec sa rozviedli, aj keď sa zobrali, boli naivní. Ja len teraz som zvedavý, ako súd rozdelí majetok. Dnes je taký trend, že sa hlása, že milovať sám seba, to je podľa mňa najväčšia hlúposť. Hey? To je proste narcis, ktorý miluje sám seba, no nech sa aj potom zosobáši. No vieš si predstaviť, aký život musí byť hrozný, keď s takým narcisom a s takým človekom, čo miluje sám seba, žiť? No nech to... preto mu doprajeme, aby žil sám zo sebe. No. To sa nedá. Ja si myslím, že to by mali zrušiť toto vyhlasovanie, že milovať sám seba, to je odporné. Nakoniec sa to stáva potom tragicky, lebo žiaľ Bohu, v jednej basničke sa píše, že taký narcis Bocian si zobral za manželku žabu a takto to dopadlo. Si ma nastrašila, lebo ja sa teda mám dosť rada, no ale... Ale poďte sa, toto je cesta pre dnešných mladých, lebo povedme si, tie svadby sú drahé. To je, že dneska urobiť normálnu svadbu pre toľko hostie, toto je cesta, jak ušetriť. Si to len predstavte, že polku rodiny nemusíš posielať. Teda nemusíš pozývať na svadbu. Teraz príde tam, vieš, akože je tam len tá tvoja rodina, vieš, čo môžeš očakávať, poznáš. Toto v kostole aj ten kňaz, to je rýchle. To no, proste, že hneď akože sme vybavení, svadobná noc, hej, to je taká rýchlovka, že si ani neviete predstaviť. Vieme. Jediné, čo na tom je potom, že sa dlho čaká na deti, ale to už všetko má svoje pro a proti. No.